Teraz sa zameriame na problémy s aktualizáciou softvéru. Tieto aktualizácie nie sú pre počítač škodlivé, naopak sú potrebné, pretože napríklad antivírusový program potrebuje nové obranné zložky proti novým vírusom, ktoré môžu ohrozovať váš počítač. Pre samotné diagnostické vyšetrenie však tieto aktualizácie nie sú dobré. Je to preto, lebo počítač potrebuje na stiahnutie a inštaláciu aktualizácií určitý výkon a dostatočnú kapacitu rýchlosti pripojenia na internet. Ako sme už spomenuli, aj diagnostické vyšetrenie v programe COMDI 7.0 potrebuje určitý výkon počítača a rýchle pripojenie na internet. Je teda logické, že aktualizovanie softvéru môže mať istý vplyv na samotné diagnostické vyšetrenie. Ak sa tak stane, môžu nastať tieto problémy. Zníženie výkonu počítača a zníženie rýchlosti internetu, čo občas spôsobí tzv. Zamrznutie počítača. To je dôvod, prečo sa nesprávne zobrazujú výkonové úlohy a s tým súvisiace výsledky o výkone vyšetrovaného žiaka klienta. Inštalácia aktualizácie môže tiež zapríčiniť reštartovanie počítača, na ktorom žiak, klient, práve rieši úlohy COMDI.